Doteraz bol dopravný policajt hodnotený podľa toho, koľko zadržal vodičských preukazov. Novým hlavným kritériom bude počet dopravných nehôd, ktorý sa stal počas jeho služby na konkrétnom mieste. Si, páno, táto taká reťazovka, hej, keď sa to vymakneš reťazovku, tak môžeš ísť do dochodku. No ale počkaj, teraz, ako predísť nehode, no predstav si napríklad, že sa rúti kamión na dákeho ujčoka, čo ide s káričkou cez cestu, tak čo mám robiť vtedy? Jaj, Hurka, čo už by si tam chcel robiť, tam už neurobíš nič, vieš, že ide, nie, tam už neurobíš nič, alebo počkaj. Nie, tam nič. Zároveň bude na samotnom policajtovi, ako sa v rámci svojich kompetencií postará, aby to číslo nehodovosti bolo čo najnižšie. Napríklad, ak policajt uvidí kúsok ľadu na ceste a chce byť pozitívny, Viem. Tak sa na ňom začne šmýkať a rozprávať vtipy. Nie, vážne. No? Nasype tam das dva vedrá soli, že by še nečuškalo. A oblízne to. Nie, ani jeden z vás neuhádol. Nie, ak policajt uvidí kúsok ľadu na ceste a chce byť pozitívny, tak sa musí pre ten ľad postaviť a usmerňovať dopravu. To bolo ťažké. Také dristy dopravné glupociny. To u nás kriminalistoch sa toto vôbec netýka. Vôbec. Hej. Dačo pre nás, akože ostrých chlopoch, drsňákoch proste, není tam priamo v teréne zločin a tak ďalej. Je tu. Pre hliadkového, poriadkového policajta je najdôležitejšie, aby preventívne pôsobil. Preventívne? Ja som bol pred rokom na preventívnej prehliadke, áno, toto, a nič mi nezistili. Ako absolútne nemám ani cholesterol, vôbec nemám. Prvým kritériom bude, či počas výkonu služby policajta bol v jeho rajóne spáchaný trestný čin. Druhým kritériom bude, či sa mu podarilo zadržať páchateľa. Áno. A tretím, či aspoň získal také informácie, že páchateľa kriminálna polícia dokáže zadržať a obviniť. Tak ja teda osobne by som sa zameral, áno, na tie informácie. No a potom je tu ešte jedna vec, a to je teda... Ukáž. Počas služby policajt nesmie spať a nesmie piť kávu. Čo? Ani meltu? Ale pod hrdlinku alebo bôčik to si môžem dať. Či?